Prednedávno sme si ukázali 25 talentovaných futbalistov, ktorých sa oplatí sledovať v novej sezóne. V tomto dvojdielnom videu si ukážeme dohromady 40 futbalistov, ktorí sú hviezdami v menších celkoch, ktoré nebojujú každý rok o titul, neatakujú ligu majstrov a nie sú ani z hľadiska histórie úplnými veľkoklubmi. Takže hráčov z klubov ako Real, AC Milano alebo ani Monaco tu neuvidíme. No môže keď sa tešiť na 20 futbalistov z menších klubov, ktorých sa oplatí sledovať a sú to top hráči. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. Ako prvým začneme hráčom, o ktorého budúcnosti sa dlho špekulovalo hlavne s prestupom do anglických celkov, no začali aj šumy o PSG. Wilfried Zaha k jedným z najlepších hráčov na ostrovoch. Možno môžeme povedať, že je to najlepší hráč mimo veľkej šestky, ale veľmi vysoko ho budeme radiť aj v rámci celej ligy. Veď okrem Manchesteru City a možno Liverpoolu by hral vo všetkých ostatných kluboch a to už o niečom hovorí. Ofenzívny univerzál známy svojou technickou vyspelosťou a dokonalým driblingom je presne ten typ hráča, ktorý dvihne fanúšikov zo sedadla a je to aj dôvod, prečo si pustím zápas s Crystal Palace. Aj keď mu účinkovanie v United raz nevyšlo, prestup do top klubu je na spadnutie. Andrej Kramarič sa po veľkom sklamaní v Lestri zadeľ medzi najväčšie hviezdy Bundeslígy, útočník, no v minulých sezónach často aj stredný záložník alebo stredný ofenzívny záložník, je najväčšou hrozbou zo strany Hoffenheimu v posledných rokoch. V posledných troch sezónach Bundesligy strelil až 35 gólov, čo je krásne číslo a k tomu ešte 18 asistencií. Chorvátske ofenzívne ESO je jasným hráčom na tomto zozname. Žerom Ruzilon v minulej sezóne sa po prestupe do Wolfsburgu z Montpellieru predvedol v parádnom svetle. Možno nejde o úplnú hviezdu, ale určite ide o hráča, ktorého si musíš pozrieť. Ofenzívny ľavý obranca, ktorého nechytí takmer nikto na svete, je ideálnym hráčom v pečlenej obrane, no zahrá aj klasického beka. Hráč ultra rýchly, s dobrou podporou útoku a skvelým driblingom doplneného o tú spomínanú vysokú rýchlosť. Gerard Deulofeu, ofenzívny ťahuň v Otfordu. Hráč, ktorý tento klub prerástol, no v úplnom top-top futbale sa nepresadil. Konkurencia v Barcelone bola niekde inde, no to nerobí z Deulofeu a zlého hráča, práve naopak. Už pôsobenie v AC naznačilo a ukázalo, že má na top klub, ktorým AC v tej dobe síce nebolo, ale bol tam proste úplne jednoznačne najlepší. Svoje kvality dokazuje aj v najťažšej lige na svete, popri Trojovi Dínim. Krídelník, ktorý aktuálne nastupuje v útoku, no je mu dostatočná voľnosť, je pripravený urobiť krok vpred, ktorý však musí poriadne premyslieť, pretože ak to bude opäť krok mimo, jeho meno už ostane navždy v podobnom zozname. Ako hráč, ktorý bol veľmi dobrý, ale na top úroveň nikdy nemal. Kelium Wilson. Anglický útočník, ktorý čaká na veľký presun. Ale kde? Je zrejme, že Wilson má na veľko klub. No asi to bude musieť v tejto sezóne po tých ročníkoch zranení potvrdiť. No je to Angličan, ktorý dokáže dať 14 gólov a 9 asistencií za Bormus. Takže potenciál ísť na 20 gólov tam určite je. A síce miesto v top kluboch nie je, ako útočník číslo 2 by som si ho vedel predstaviť vo všetkých kluboch okrem City, kde je dvojka Aguero Jesus. No všade inde, prečo nie? V Manchester by to možno bol aj základ a typologicky by to sedelo tiež. Dravý, výbušný, rýchly, prečo nie? Úplne podobným prípadom a k tomu všetkému ešte gólovejším je aj norský útočník Joshua King. Ten dal v posledných 4 sezónach Premier League až 42 gólov a to je taktiež viac než obdivuhodný výkon. Skvelé doplňanie s Wilsonom z nich robí obávané dúo. Rád by som ich obok s Wilsonom videl vo väčšom klube. Timo Werner Áno, aj hráčov z Lipka som zaradil do tohto zoznamu, no a koho iného, ak nie Tima Wernera. Nemecký útočník číslo 1 nedávno ukončil špekulácie o jeho budúcnosti, keď podpísal s klubom z východného Nemecka zmluvu až do roku 2023. Pohyblivý útočník, ktorý ich dokáže v Nemecku zárať bez problému aj z krídla, je jedným z najlepších útočníkov na svete a číslo 1 v nemeckej reprezentácii. Určite hráč veľmi dobre známy, Niekto by ho tu možno už ani nezaradil, no ja Lipsko ešte nerádim do úplnej futbalovej smutánky. V posledných troch sezónach strelil Werner 50 Bundesligových gólov a aj túto sezónu začal parádne a bude určite hrozbou pre nezastaviteľného Levandovského. A kto vie, možno ho raz aj náhradí, ale nepredbiehajme. Jamie Vardy, symbol titulu zo sezóny 15-16. Jamie Vardy je aj v 32 rokoch obrovskou postavou anglického futbalu a určite sa jedná o najväčšiu hviezdu a ikonu Lestru. Aj napriek už pokročilejšiemu veku páli Vardy parádne, a patrí k najlepším a najobávanejším útočníkom v Anglicku. Veď minulom ročníku strelil až 18 gólov, predtým dokonca 20, no a aj v tejto sezóne už rozvonil sieť súpera a je stále útočníkom číslo 1 svojho klubu. Uvidíme ako sa mu bude dariť ďalej, keďže ide o hráča, ktorý často čerpa zo svojej rýchlosti, no ale to nechajme zatiaľ tak a užívajme si hráča, ktorého životný príbeh je fantastický. Mark Roca, španielský defenzívny záložník, ktorý je spájany s Bayernom a trošku verím, že ostal hráčom Španiolu. Ak je náhodou u Bavorov, tak vie, že tu patril. Roka nastupuje na pozícii defenzívneho záložníka. V minulej sezóne to bolo v stredovej trojici alebo dvojici. Ak si ho pozrieke v zápase alebo si pusíke len nejaké videjko, všimnete si jednu vec. Skvelé tvorenie hry z hĺbky poľa a presné prihrávky, ktorými otvára útoky a rozohráva všetky akcie. Po pristárnúcom Chavi Martinezovi by teda mohol postupne prebrať jeho pozíciu a pokračovať španielskej stope v Bayernie Mníchov. Ak nie, svojimi výkonmi si určite vypýta miesto v inom klube. James Madison, hráč, ktorý pri svojej premierovej sezóne v Premier League vytvoril najväčší počet čanci pre svojich spoluhráčov, ktoré ale neskončili gólom. Šikovný playmaker by hral opäť vo všetkých tímoch veľkej Šesky s výnimkou Manchester City a Spurs by ho v prípade zotrvania Eriksena tiež nepotrebovali. Všade inde by však bol jasným členom základnej 11, Angličan, playmaker, schopný nielen čance pripravovať, ale aj strieľať góly. Výborná kopacia technika len umocňuje hrozbu, ktorú predstavuje tento angličan. Jednoznačne najlepší a najkreatívnejší anglický záložník a za mňa jasný člen základnej zostavy národného týmu. Kai Havertz. Veľa z vás chcelo jeho meno počuť medzi talentami, ktoré sa oplatí sledovať, čiže video z pred pár dní, no ja som Havertz do tohto zoznamu nedal schválne. Havertz je bez pochyb jedným z najlepších a najtalentovanejších nemeckých futbalistov vôbec a to má len 20 rokov. Nevždy pripomína Aliho, neviem, možno kvôli tej výške pretože obaja hrajú desiatku, po prípade Havertz krídlo. Každopádne 17 gólov v minulej sezóne je na záložníka neuveriteľné číslo. K tomu aj pár asistencií z neho robí aj žiadaný artikel. V 20 rokoch byť najväčším ťahuňom a hviezdou celkou, ako je Bayern Leverkusen niečo fantastické. Raja Nainggolan Raja Nainggolan je len z jedného dôvodu. hostovania v Kaliari. Výborný, no možno problémový záložník nebol v plánoch Conteho a tak sa vybral do Kaliari. Možno prekvapujúco, no neskôr sa prišiel na to, že manželka Nainggolana bojuje s rakovinou no a pochádza z Kaliary, tak chcel byť pri rodine. Z Nengolena sa tak stala aj za týchto smutných okolností najväčšia hviezda talianského klubu. Aký vplyv bude mať na hru uvidíme, pretože opačným smerom sa vybral Nicolo Barella. Juri Tilemans. Do tretíce hráč Lestru, no túto trojičku som tu proste musel dať. Juri Tillemans bol pred prestupom do monaka veľkou hviezdou, ktorá počas spôsobenia v tomto klube trošičku prestala žiariť. Pobyt v Anglicku však tomuto šikovnému záložníkovi prospel a opäť je to ten tilemans ktorého sme obdivovali z Anderlechtu. Veď suma, ktorú za Tillemansa zaplatili líšky je toho dôkazom. Mladý záložník zapadol do hry Lestru skvele a spolu s Medizonom ovládli stred poľa. To akou silou disponujú aktuálne líšky v strede by závidel nejeden veľkoklub. Declan Rice West Ham možno má strige legendu Marka Nobla, no Declan Rice je ten hráč, ktorého cena vysoko prevyšuje prakticky celý tím a na ktorom stojí budúcnosť Anglicka a kto vie možno aj West Hamu. Talentovaný záložník, ktorého som zaregl aj do zoznamu top talentov, proste musí byť aj v tomto zozname. Táto sezóna môže hviezdnú kariéru aj skončiť, no ak sa na niekoho upiera zrak, tak to bude okrem nových posiel práve Declan Rice. Jeden z najlepších defenzívnych záložníkov celej minulej sezóny. Felipe Anderson ďalší hráč West Hamu v tomto zozname a určite najväčšia ofenzívna hviezda kladivárov. Šikovný krydelník, schopný obchádzať protihráčov, schopný vytvárať čance a dávať góly, bol hviezdou už aj v Láciu, a túto nalepku si preniesol aj do Londýna. Tento Brazílčan je napriek tomu, že hra v úvodzovkách len za väzdem aj členom zatiaľ len širšieho kádru Brazílie. No určite sa zhodneme, že nie je až tak ďaleko od A týmu a v tejto sezóne to možno dokáže. Gilfi Sigurdsson. Všade, kde hral, hral parádne. Až na Tottenham. Prvý veľký klub v kariére. V Evertonne to je ale iná pesnička. Zvlášť v druhej sezóne. Tá prvá bola katastrofálna, ale to hral zle celý Everton. V druhej už bol správne využívaný, tým bol správne doplnený a celé to klaplo ako malo aj pre Gilfiho, ktorý ukázal ako skvelou desiatkou je. 13 gólov a 6 asistencií je toho jasným dôkazom. Sigurco má 29 rokov a ďalšie roky môžu pre neho znamenať skvelé sezóny a pekné štatistiky. Ruben Neves Keď prestupoval do druholigového Wolverhamptonu, čudoval sa celý futbalový svet. Prečo ide taký talent do Championship? Nakoniec sa to ukázalo ako skvelý ťah. Projekt Wolves šlape perfektne a čo je na tom najlepšie, tak najväčší podiel na tom má práve Neves. Stredový záložník je v mladom veku oporou záložnej rady Vlkov. Neves dokáže lopty odoberať, čítať hru a posielať skvelé prihrávky. Parádny hráčik, ktorý bude v ďalšej sezóne jedným z najžiadanejších hráčov celého prestupového trhu. Richard Lisson. Opäť hráč Evertonu, ktorý v minulom ročníku premiliť ťahal karamelky k popredným priečkám. Richard Lisson prišiel z Watfordu, no okamžite sa stal hlavnou útočnou zbraňou Liverpoolského celku. Dokázal góly dávať, prebojoval sa do národného tímu už 22 rokov ako hráč Evertonu, čo je niečo fantastické. Uvidíme, na akej pozícii sa ho manažer rozhodne v tejto sezóne využívať, no zhodneme sa, že hrozbu bude tak či tak. Jose Gaja sa v priebehu pár sezón stal jedným z najlepších bekov celej ligy, čo si všimli aj španielske reprezentácii, za ktorú odohral už 5 zápasov. 24-ročný ľavý back patrí k žiadaným artiklom, no kam jeho kroky zavedú, je otázne. Logicky by sa mohol objaviť záujem španielských gigantov, tí však majú minimálne na tento rok ľavú obranu vystaranú. Šikovného drobného beka si treme vychutnáme minimálny rok vo Valencii. Florian Tován, jeden z najlepších hráčov celé francúzskej ligy, predvádza prakticky celú kariéru s výnimkou pol sezóny v Newcastle top výkony. Tován sa vyšperkoval na absolútnu svetovú extra triedu, no je stále hráčom Marseille. Nič proti Marseille, ale my sa bavíme o pravom top top krídle, ktoré má potenciál hrať v top klube. No ale Tovan je stále hráčom toho Marseille. Skvelý dribbling, zakončenie, technika, ideálny vek. No proste nechápačka. Toľko prvá časť videa, kde sme si ukázali 20 hráčov, ktorí z rôznych dôvodov stále hrávajú v menších kluboch, respektíve stále môžu ísť o minimálne 1 až 2 stupienky vyššie. Ktorý z týchto hráčov je vašim obľúbencom? Koho by ste chceli vidieť v ďalšom videu? Komu by ste vlastne dopreli z týchto hráčov prestup? Napíšte do komentu. Nezabudnite sledovať môj Instagram FN, No a ja sa s vami lúčim. Volám sa Vilko a hovorím ti nazdar.